Ak používate krém na opaľovanie, pozrite sa na jeho zloženie, lebo môže obsahovať zložky, ktoré okamžite prenikajú do krvného obehu. Americký regulačný orgán FDA označil tieto bežné zložky v opaľovacích krémoch ako nie bezpečné. Ale nezakázali ich, lebo výrobcovia sa bránia a ako vždy si zaplatili vlastné štúdie, ktoré dokazujú pravý opak. Pozrite sa na váš opaľovací krém a ak je založený na týchto dvoch chemikáliách, tak ste na tom dobre. Oxid zinočnatý a oxid titaničitý prešli testami ako bezpečné, lebo vytvárajú vrstvu, ktorá neprepúšťa slnečné žiarenie, ale zároveň neprenikajú do krvného obehu. Rada od včelára: ja nepoužívam opaľovací krém, lebo chcem vitamín D zo slnka. Pokožku hydratujem prírodným včelím balzamom, vyhýbam sa ostrému slnku, tak medzi 11. a 3. po obede a hlavne nosím klobúk.